Teraz som tu s tebou, Laco, Galanta, že? Áno. Pred chvíľou tu bolo ľudí. Plno. Vypili sme jedno pivo. Len jedno a už. A išli sme sem naspäť a mal tu byť veľký protest a zrazu tu nie je nič. Nič. Ale Ideš so mnou na tribúnu? Ideš so mnou na tribúnu? To nevadí. Poďme my dvaja sami na tú tribúnu. Poď so mnou na tribúnu. Polož si tú palicu. A radšej ju nechám tak. Ne, nemusíš. Podržíš mi túto fotku? No. Ukážeš ju a povedz ten dátum, aký je tam, 2019. Nedela 2019, 17.3. Hop, pozor. Nevadí, ja si to zvýšim. Tu sme v Galante, že? Áno, A akoby zázrakom z protestu není behom pár minút nič. všetko zmizlo. Všetko zmizlo. Prečítaš toto, prosím ťa? Prečítaj. Prečítaj to ty, prečítaj to po slovensky, po maďarsky. Dobre, to musím preložiť, ale. Nevadí, prečítaj to tak, jak to je. Zápisy sa o trestnom oznámení. Áno. První čakateľ okresnej prokuratúry Trnava Judr Monika Brodánska, vypočúvaný Ľuboš Lavrnčík, narodený 5.11.72, Vlastnejší. číslo občianskeho preukazu AZ 121406, trvale bytom družstevná, 74/21 Dubová adresa na doručovanie prísomnosti Čajkovského 3 Trnava. Nemusíš. Opačné. Čo som podal? Aj tak. Čo som vlastne podal? Nech ľudia pochopia ten Matrix. Ten Matrix. Čo som podal? Poučený oznamovateľ uvádza, že poučenie porozumel, berie ho na vedomie a vypovedal nasledovne. Chcem podať trestné oznámenie na osobu menom Daniel Lipšic. Ide o osobu špeciálneho prokurátora pre podozrenie z trestného činu. Trestného zákona to najnižšie uvedených dôvodov. Dňa 11.3.2022 o 14:20 hodine som podal trestné oznámenie na pána Ivana Beňačku. To je ten na tej fotke. No, Agent CIA. áno. Áno. No, okresnej prokuratúre Trnave, kde mi ponúkol úplatok o výške 10 tisíc. Áno. 10 000 eur, ak mu preveziem úplatok vo výške 1 milión eur. Bolo to postúpené na úrad špeciálnej prokuratúry v Pezinku. Čo je Daniel Lipšic? No. Čo je vlastne špeciálna prokuratúra Daniel Lipšic? A čítaj ďalej. Avšak od 11.3.2022 sa Čiže 2 mi v roky. tejto veci nikto neozval ani nevyjadril, na čo je asi 30 alebo 60 dní a tých dní prešlo oveľa viac. Následne dňa 13.2.2023 som v tej istej veci o 11.05 minúte podal trestné oznámenie. O toto malo byť doručené na okresné riaditeľstvo policajného zboru v Trnave, odboru kriminálnej polície a taxi. Isto sa mi to nikto nevyjadril. Áno, za čo sú platení policajti z našich daní. Takže to je konec. A prečítaj vyrozumenie, čo mi došlo. A potom ľudí objasním, že o čo sa jedná. Vec oznamovateľ Ľuboš Lavrinčík postupom podľa paragrafu 198 odseku 1. trestného poriadku vás upovedujem, že vaše podanie z 12. apríla 2024 učinené ústne do zápisnice na tunajšej prokuratúre, ktoré bolo podľa obsahu vyhodnotené ako trestné oznámenie týkajúce sa podozrenia zo spáchania prečinu zneužívania právomoci verejného činiteľa podľa paragrafu 326 odsek 1 trestného zákona. V prípade iných som prijal a v súlade s ustanovením paragraf 198 odsek 1 prvého trestného poriadku odovzdal na ďalšie konanie okresnému riaditeľovi policajného zboru v Trnave odboru kriminálnej polície.
o spôsobe vybavenia trestného oznámenia budete vyrozumení vyššie uvedenou súčasťou policajného zboru. Podpis prečítaj, kto to podpísal. Júdry Juraj Filipčík, prokurátor. Prokurátor. Takže pán prokurátor, vy si myslíte, že toto tu len tak zmizlo? Behom chvíle? A aký je rozdiel podľa teba v tom, čo som podal a čo mi došlo? Jedna vec tam je, čo si nikto nevšimol. Nikto z ľudí. No, že je tam to, že nedali ti akože, ani ťa nevyrozumeli s tým. Ne. Vec je taká, že v jednom bode som podal 2 trestné oznámenia. Áno, a bolo tam není. Raz na špeciálnu prokuratúru na Daniela Lipšica. No. A druhý, a v ten istý deň, v tom istom momente som podal trestné oznámenie aj na kriminálnu políciu v Trnave. Lebo aj tam som to dal rok neskôr. Aha. A mne došlo vyrozumenie, že prokurátor to síce prijíma, ale len trestné oznámenie na kriminálnu políciu Trnava. Ale špecializovaná prokuratúra, čiže Daniel Lipšic, tam není vôbec spomenutý. Není. Takže jedna vec je, že Lipšic je ďalej neviditeľný, toho skováva aj prokurátor, tento tu prokurátor, a oni chcú len, aby som Jurčík, áno, oni chcú len, aby som ja reagoval, že na tú políciu, akože to prešlo. Áno. Akože to prešlo. Ale zároveň je to veľká hra. Veľká hra mocných toto. A ja tie nahrávky, čo mám, potrebujem zverejniť. A kľudne poprosím túto celú Galantu a okolie, lebo v pondelok mám stretnutie s jedným pánom, niekde si na káve. Nepoviem, kde to je, ale budeme jednať otázku, ako ďalej, pán prokurátor. Prečo ste to prijali, ale prijali ste len trestné oznámenie, ale trestné oznámenia boli 2. Jedno na Lipšica, na špeciálnu prokuratúru, a druhé bolo oznámenie na Trnavskú kriminálku. Vy ste prijali trestné oznámenie, ale len Trnavskú kriminálku. Ja nie som hlupák, ako si myslíte. A títo ľudia, ktorí mi veria, sú tiež není hlupáci. A ja vám vravím, že zvíťazím bez boja. Pretože ešte tu máme niečo, s čím ste tiež nerátali. A prečítaj teraz toto. Dám ti originál. Modré razítko. No. A prečítaj to. Všetko. Pacient Luboš Vavrinčík, Čajkovského 3 Trnava. Potvrdzujem, že menovaný sa liečil v našej ambulancii od 12.11.2020 do 14.9.2023. Dátum je tu hore, kedy to bolo vydané. 21.2.2024. Hej, to som potreboval. To mi dal pán Múdr Emil Seč. A teraz toto prečítaj. A dátum. Vavrinčík, 17.6.2022. Potvrdzujem, že menovaný nie je liečený v našej ambulancii od 16.6.2021. Seč Emil. No. A teraz ďalej. Ideme ďalej. Chcete sa oslobodiť, ľudia? Mali by ste všetky tieto 3 prípady minimálne sledovať. O čo sa jedná? Že tu sú spisy, že ak dostanem tých 10 miliónov, čo dostanem, mám potvrdenie číslo 2, tak všetko, čo poznáte, sa rázom začne meniť a vy sa znova začnete stávať ľuďmi. Tá energetická rana na tej pošte a ten videozáznam
Tu je všetko. Tuto mám agenta CIA. Pán Lipšic, vy nie ste šikovnejší ako ja. Ani vy, pani Čapútová. Vy podliehate iba prírodným zákonom. Ovládate prírodné zákony, ale vás ovládajú evolučné zákony. Prírodné zákony ovláda evolučné toky energií. Ale prírodné aj evolučné ovládajú kozmické zákony. Vy ste nám na príliš krátky. A toto všetko dostaneme na verejnosť. A tuto v Galante spravíme stretnutie obyčajných ľudí, ktorí chcú už vedieť pravdu. Tu sa jedná o pravdu, o čistú pravdu. Ďakujem. Rád som pomohol. My to dokážeme. My na to máme. My ľudia. Tak zatím.